Čau, ja som Matej a dneska ti ukážem úplne fakt, že na tráve z auta, ktoré ja skáčem, alebo by som dneska skočil do toto video. Dneska by som chcel hecnúť taký cartwheel double full, za to by som bol asi najviac rád. O to sa dneska pokúsim. Idem sa rozcvičiť a ideme skákať. Rozcvičkou mám za sebou, idem sa rozkákať jednoduchými skokmi, ako napríklad front flip, back flip a takéto. Tvrdý dopad, kokos. Korka viem tak 2-3 týždne, tak idem ho asi skúsiť a uvidíme, ako dopadnem. Jo, ale predtým si ešte dám chaussee step full, podľa toho viem, že či dám ten kork dobre. Jo, dal som to dobre, takže neviem, či to idem znova. Ale dal som to pekne na prvý pokus. A tak idem to skúsiť ešte raz. Rozcvičku mám za sebou, idem vyskúšať cartwheel double full. Dám si pár prepov a pošlem to tam. Strašne to je tvrdé. Yes! Vôbec tom nie som spevnený, neviem kde som a ja viem, že keby sa vystrem a spevním sa, by som to dal, hej, ale proste ma to nechce pustiť. No nič, tak uvidíš. Teraz sa dám. For your last 10 transactions, please press 1. Ja. Strašne to je tvrdé. Brutálne. Jo, na dneska už mám dosť. Nohy ma bolia. Bude part 2. Dám to na nohy, ale teraz vôbec.